A bol strašne poctivý. To bolo neskutočne, ak pracoval na sebe a na ľade to bolo proste vidieť, že vieš, keď niekto pracuje mimo ľadu a je taký túží potom, aby niečo dosiahol, tak proste sebavedomí to a to je strašne dôležité pre hokejistu. No, ale keď sa na vás aj teraz pozriem, tak Višňa v tej posilovni, keď už hovoríme o tej práci, trávil oveľa viacej času ako ty, že? Tak určite, že... Ja som mal jediný problém s kondičným trénerom, ja som nemal nič iné. Iba kondičný tréner ma naháňal po kabíne, takže ja som bol rád, keď som ho vždy nevidel. Žigovi sme v polke sezóny... A načas sme ho raz aj vyhodili, lebo prehrávali sme zápasy a vyhodili ho. Tak sa teď. Ale Žigovi sme... Koho majú vyhodiť? Nevedeli, koho majú, tak vyhodili kondičného. Takže Žigovi sme v polke sezóny museli ukázať, nie je posilovňa, lebo tam nechodil. Ale videl si nejaký hokejistu, kto má svaly a dáva góly? No a svaly teraz zavadzajú. Mám takú príhodu v posilovne. Vem grecky dá... Žigo? No a mali sme ísť vlastne ráno rozkorčulovanie a išli sme, cestovali sme ide na trip, no a po rozkorčulovanie ešte posilovňa. No a Žigo, on po rozkorčulovanie išiel na masáž, ja som teda išiel do tej posilovne. A teraz Žigo, a vlastne potom sme mali ísť autom k lietadlu a vlastne odtiaľ sme odleteli preč, ne? A Žigo, po masáži ja ešte v posilovni búcham, tlačím tam tie váhy, ne? A Žigo, že poď už, hovorím, Žigo, ešte dva cviky, ne? Tak Žigo za 5 minút znova došiel, že Ježiš Maria, že poď, ešte si ideme kúpiť nejaký sendvič a ideme do lietadla, ja som hladný. Že Žigo, posledný cvik a idem. A Žigo už nevydržal. A tak mi on tak povedal, že čo robíš, však svala, ale zavadzajú.